riadně po způsobu otců svých, a ta čiperná děvčátka jeho, když vracejí se v jeseň těžce uspořenými několika groší domů, první jejich starostí jest nakoupit si bavlny nebo hedvábí, aby mohli ozdobit roucha svá, ač dobře vědí, že v zimě je do stěnových protekáno. V podstate, áno, tí etnológovia trošku v minulosti romantizovali tú ľudovú kultúru, ale v podstate zachytili to, o čom sme sa aj pred chvíľou rozprávali, že tá bieda tu bola, ale ten odev pre nich hral tak dôležitú úlohu, že v podstate boli ochotní, schopní tomu venovať čas a investovať do toho. A to by sme mohli robiť v podstate aj dnes. A myslím si, že vo veľa skupín to aj tak robíte. Dokonca je tu v tej knihe jedna, teda viacero zmienok o Púchovskej doline, ale ja už si dovolím prečítať jednu. V Púchovskej doline bylo donedávna už jen potupou nosití barevné farbisté šaty. Jen to byla gazdina, která si všechno plátno sukno doma upředla, utkala, vyvávila, vybielila, sešila, vyšila. Čiže v podstate už vtedy to vnímali nejakým spôsobom tak, že zaznamenávali tie javy, ako sa tí ľudia správajú k tomu odevu a ako k tomu pristupujú.